Ale tetovania ostávajú vždy. Ale aj tie pôjdu raz preč. Naozaj? A premýšľam nad tým, hej. Že je to taká fáza života, z ktorej si možno vyrásla? Neviem, či vyrastla, len mne to začalo niekedy, že vizuálne prekážať. Že čím som staršia, tým mi viacej akože tak niečo sadne do oka a niečo mi tam prekáža. A mala som také obdobie, že mi prekážali. Teraz si to ani nevšímam, ale myslím si, že časom sa to stane. A ja som počula, že odstraňovanie tetovania boli viac ako tetovanie samotné. Ja som to nepočula, ja som to zažila, pretože už som na jednej session bola a môžem potvrdiť, že naozaj je to pravda. Boli to niekoľkonásobne viac a boli to úplne, mám pocit, že aj keď to odstraňujú na ruke, tak mám pocit, že to boli na celom tele a dokonca teraz, jak sa o tom bavíme, cítim tú bolesť. Takže je to už také, že už si žiadne tetovanie nedá, Ema Drobná? A pravdepodobne nie. Ako všetko sa môže zmeniť, ale nejak mi odišiel aj tá radosť, alebo ja neviem, či som vlastne niekedy tú radosť mala, možno to bolo iba nejaké nejaké rebelovanie, že som bola rebelka, lebo ani tie ihly ma nejak nelákajú, že by som sa tešila na to, že idem si dať niečo ihlou vytetovať na telo, takže asi si myslím, že už som skončila.